Dobrý deň, sme k Zrumslingovej 18, všetci sme z Trimi a všetci máme 11 rokov. Tento svet je obaný svet, musíme nájsť dosť zaujímavé fakty a tiež za základné informácie. Hrať začne v tomto boxe, kde vždy všetko, čo potrebuje na to, aby začal. Banky vozík položí sem a môže ísť dopredu a môžeš sa zviesť Môžeme sa zviesť po tejto ceste touto jaskyňou. O chvíľu hráč zalezí sem, kde môže vystúpiť, ísť dole. Príde LGT z tohto hudu a nájde zaujímavé informácie, o ktoré by si mal zapamätať, aby toho mohol odpovedať na rôzne otázky. To si hráč môže vybrať nejaký člen, hociaké hradby, aký chce. A naše zaujímavosťou na jednom svete je to, že máme lab a izofrenci Minecraftu modrý lab, čiže sa na ňom lepšie, pôjde za strašne veľkou rýchlosťou. Kto keď vystúpi, bude hrať vidieť nejaké impresečky, ktoré by sa čím potrebovali pomôcť. Keď prístup, to bolo rôzne stávešte, kde musí hrať robiť rôzne veci. Tam bolo sa napríklad odpáliť tajomdečko a utekať. V ďalšom musí prejsť z bodisko. Tiež, keď dokončí stanovišti, dostane tam rebríky. A keď budeme mať ďalší rebríky, hrať sa bude môcť prejsť tak ďalto hore. A keď tu budú, tak tu nájde portál. A keď tu ide do portálu, tak sa vyskytne inde a bude tu jeho a bude to jeho posledná skúška. Musí odpovedať všetky správne, alebo tu zabije. Ak dá všetko správne, a keď dá všetko odpovedať, čo je správne, vysvetlí tejto domovnice veci, ktoré bude potrebovať, nebo aby zabil posledného bossa v Minecrafte, a to je drak z konca Minecrafta.